5 vecí, ktoré nedokážem urobiť, lebo mám krehké kosti. Padnúť bez následkov zlomeniny. Musím byť opatrný pri akomkoľvek pohybe. V detstve sa mi zlomila ruka len preto, že som ňou pohol. Preto sa musím maximálne vyhýbať pádom. Plávať. Okrem krehkých kostí mám aj výraznú skoliózu chrbtice, s ktorou som sa tiež narodil. Ak chcem byť vo vode sám, bez pomôcky, je to pre mňa veľmi náročné. Preto vo vode môžem byť jedine na nafukovačke. Mať silné zuby. Moja diagnóza ovplyvňuje sklovinu a zuby. Už sa mi párkrát stalo, že sa mi časť zubu zlomila, preto sa o ne musím špeciálne starať. Mať bežnú výšku. Moje kosti nie sú len krehké, ale aj zdeformované. Preto v kombinácii so skoliózou som nemohol naraz viac, ako mám teraz. Hrať kolektívne športy. Existuje veľa kolektívnych športov pre vozíčkarov, no keďže moje kosti sú krehké ako sklo, sú pre mňa extrémne nebezpečné. Treba povedať, že rokmi sa vďaka liečbám a operáciám môj stav výrazne zlepšil. Málo kto by kedysi povedal, že sám dokážem prejsť krátku vzdialenosť chodítkom. Ak vás čokoľvek zaujíma o mojej diagnóze, pýtajte sa dolu v komentári. Buďte nezlomní.